Čaute ľudia, máme tu druhú epizódu zo série Život po steroidoch, kde ide vlastne o rozhovory s ľuďmi, ktorí si prešli užívaním steroidov, na ich pohľady na život vpred, počas, po, aké mali zážitky s týmito steroidmi, možno zdravotné problémy, koľko ich to stálo a všetko okolo toho vlastne v rámci jednej debaty. Prvá časť mala celkom úspech, za čo som veľmi rád, chcem sa veľmi pekne poďakovať za každú jednu reakciu, aj za tú kritickú, že som moc skákal do rečí, ale treba povedať, že ja nie som nejaký moderátor. Prvýkrát som niečo takéto moderoval vlastne v živote a nechcel som to ani štýlom rozhovoru, ale skôr ako takej debaty, kde si obidva povieme nejaké svoje názory a ja, aj teda môj host Samo, za čo mu ďakujem, že teda prišiel. No a dnes tu máme už druhý rozhovor, trošku v inom formáte, nakoľko tento host je zo zahraničia, čiže nemám možnosť prísť osobne na rozhovor, no a nechcel byť ani zverejnený vlastne tvárou a hlasom, čiže sa s ním spojíme na videohovor anonymne. Čím som úplne v pohode, nakoľko je mi úplne jasné, že nie každý o tom chce hovoriť verejne, nie každému to je príjemné a nie každý na to možno hrdý, alebo nechce, aby ho proste niektorí ľudia poznali, či už z rodiny, známych, okolia. Takže každopádne aj tak som rád, že tento host súhlasil s rozhovorom a teraz sa s ním pomalinky spojíme a pôjdeme si prejsť celú túto jeho minulosť, prečo užíval tieto látky, ako sa k tomu dostal a ako to vlastne celé prebiehalo. Takže poďme pomalinky na to. A môžeš teda povedať ľuďom, že to budú pozerať, kto si, čomu sa venuješ, ako dlho cvičíš a takú nejakú predstavačku. Cvičeniu sa venujem tak pasívne cez mojich rodičov, cez môjho otca sa venujem od malička úplne a čo ja som začal asi o nejakých 14, to vtedy začalo, pričom to bol čistý blud, hej, to akože začalo to spoznávanie, by som povedal skôr, než cvičenie. A tak ostrejšie som začal od tých 16. Dobre, teraz máš koľko rokov? 18. 18 rokov máš teraz. To by som ti netypoval, popravde. Čiže začal si o 14, áno, 16 už to bolo naplno, dá sa povedať. Ako si začínal? Kto ťa vlastne učil cvičiť, alebo sám si zisťoval veci, alebo ako to bolo? Tak akože ja pochádzam z dediny a keď bola korona, čo som mal tých 14, 15, tak nemalo sa kam ísť a my sme vlastnili takú menšiu, skromnejšiu posilovňu. Tak my sme väčšinou tam trávili čas a automaticky, že sme tam sedeli, tak sme začali sa chytať tých činiek. A taktiež cez môjho otca som sa naučil nejakú tú techniku, taktiež z môjho kamaráta dobrého. Nejak som sa tam chytil a tak to išlo ďalej. Človeka pauza. V 15 som sa presťahoval do zahraničia, kde som sa tomu nevenoval a začal som nejakých od tých 16 mesiac pred 17 Dobre, narodeninami. zaujímavý postup si mal. Dá sa povedať, že cvičíš od 16 na pol 2 roky. 4 roky teda dá sa povedať, keď do 14. Čiže teda je to séria po steroidoch, takže idem rovno k téme a chcem sa ťa rovno spýtať, že v koľkých rokoch si začal s tými látkami? 17. V 17 rokoch. No rok. Cvičil si rok, dajme tomu. Tak ti presne poviem, že som to začal koncom novembra, presne rok. A cvičil som od marca. Takže v ten istý rok ešte, hej. Od marca. Dajme tomu, že rok teda to bolo. Dobre, v tomto hľade si mal nejaké informácie, alebo sám si naštudoval, alebo ti niekto radil v tomto, že čo užívať a aké sú riziká možno? No, tak takú som vedomosť, jak asi každý obyčajný človek, vieš. Akože testosterón, neviem čo, budeš mať z toho vyrážky, hej, a ja neviem čo, že budeš z toho veľký, že nemôžeš mať deti, alebo ja neviem čo, vieš. To ti bolo A jedno tak čo? keď som sa dostal do toho, pozri sa, ja som začal cvičiť a ja som mal, nechcem byť egoista, ale som mal veľmi slušnú formu za ten čas a proste, proste mal som veľmi slušnú naturálnu formu. Áno. Ale proste ja som mal tú možnosť, proste mi prišlo úplne z hody náhod tá možnosť, tak som to vyskúšal. Uh-huh. Vieš. Takže tak som sa k tomu dostal. Tak poviem úprimne, a vôbec ani som sekundu neprišiel, proste som povedal, chcem to. A proste dostalo sa to ku mne a som to aj použil. Uh-huh. Čiže ty si nezisťoval, aké rizika alebo nejaké výraznejšie negatíva ťa môžu postihnúť, vedel si také základy, áno. Mal som všeobecný prehľad o steroidoch, čo sa týka, vedel som, že čo ti čo robí, hej. Ale zase, že by som nejaké dávkovanie, to sa mi potom až dovysvetľovalo. Uh-huh. Som si to zaobstaral. Čiže vôbec si nemal
nejaké info. Hm. Toto je ty si presne dobrý príklad toho, že ako to reálne funguje, lebo takýchto chalanov je strašne veľa, že nemajú proste informácie a skočia do toho, lebo si povedia, že chce mať lepšiu formu a chápeš. Lebo tí kultúristi písali, že by došli viacerí, možno im povedať ľudia, čo to tom viacej vedia a ako to robiť, ale to presne nechceme, áno, my chceme proste chlapcov alebo lajkov, ktorí proste presne takto ako ty neboli si istí a veľa vecí nevedeli, čo robia dobre, čo robia zle, chápeš. Takže keď si teda začal, tak videl si nejaký progres za sebe po tom roku, dajme tomu? Vieš čo, ja som bol na čisto stanazole a potom som si dohodil asi 200 mg týždenne, mililitrov týždenne testosterónu, čo na podobu 4 týždňov rýchlo pred Vianocami sa že vysadil, nech si nikto nevšimne, vieš, lebo posúť detsko, no teda, chápeš, 17 som mal, spomínam, že mi nájdu doma proste striekačky alebo niečo, vieš, to je čisto, ono, psychiatria, tak to bolo úplne nakrátko, vôbec to nebolo nejaké, ja neviem, kulturistický cyklus alebo séria cyklusov, proste bolo to také, že vyskúšal som si to a nebolo to vôbec to, čo som si očakával, vôbec to nebolo to, čo som očakával, úplne poviem. Proste, ja neviem, ale čo mi v hlave išlo, ty kokos, a proste som si myslel, že ja neviem, či som Spider-Man, alebo som nejaké Marvelovke po filme, že proste dám si testiak a naraz bude, ja neviem, super hrdina, alebo čo. Ako určite to malo svoje bonusy, ale aj minusy určite. Jasné, no. Proste sám vidíš, ty kokos, spustila sa mi brada, začala sa mi pustiť brada. Uh, Toto ani nekomentujem. Padali ti vlasy aj. No ako, vieš čo, tak ti poviem, ja v kuse nad tým rozmýšľal, ale my moc nemáme teda tú plešatosť v rodine. A taktiež brada, môj otec mal bradu možno 26, mu začal ísť brada. Geneticky. Čiže si presvedčil trošku chronológiu vekovú, si zostaral skorej. Takže vieme, že si cvičil rok naturálne a čo pre teba v tom čase znamenalo, alebo kulturistika, alebo cvičenie? Alebo aké si mal ambície, či si chcel súťažiť možno, alebo či si chcel len proste vyzerať lepšie na kúpalisko, alebo proste robiť aký progres malý. Takže ja som vtedy ešte bol čisto vo škole, takže som úplne, že mega čas, hej, každý deň som bol vo fitku, proste 3-hodinové tréningy, proste rúbal som to zo seba. A ja si nežijem s mojim otcom, ale stále, keď som sa vracal, že som ho videl, tak on v kuse videl tú zmenu a hovoril, že chlapče, že ja mám dobrú genetiku a povedal že mi, že dalo by sa s tým niečo robiť. Že to nie je len také hociaké a že tak mi, nepovedal mi to priamo, ale tak mi si nastačoval, že by sa to dalo aj niekde dotiahnuť, vieš. A robilo mi to motiváciu, ale že by som si predstavil, že by som bol aj nejaký kulturista a hlavne potom, čo som si oskúšal tieto veci, tak asi ne. Čiže nemal si ambíciu nejakú kulturistickú? Chcel som lepšie vyzerať. Ako tá ambícia bola, že lepšie vyzerať, pretože môj kruh priateľov a blízkych je to, že oni sú výrazne staršie od mňa, ja som stále ten najmladší všade, tak chcel som aj tak vyzerať trošku, že by som mal ten kredit, že by som mal ten rešpekt, tak som chcel byť taký ním viac vyrovnaný, hej. Tak preto som aj chcel už cvičiť, lebo všetci okolo mňa cvičili, tak si hovorím. Čiže ovplyvnilo ťa okolie, ktoré bolo okolo teba. Čo ťa ovplyvnilo vlastne, okolie alebo internet? Internet ma ovplyvnil na začiatku, keď som vôbec nemal shiny, keď som mal tak 14-15, že som nemal shiny, že som si fakt myslel, ty kokos, že keď budem ja cvičiť, jak tento typek cvičí a budem presne cvičiť, že rok, tak budem presne takisto vyzerať, čo je úplne hlúposť, lebo každý je iné postavený, každý má inú genetiku. A proste potom, keď mi to doplo, tak potom som si uvedomil, že cvičím pre seba a nie pre niekoho ostatného a vtedy asi som sa najviac posunul v tom, že proste keď som si uvedomil, že cvičím pre seba a pre niekoho druhého, že pre svoj obraz, vieš. Najviac tak pomohlo, vtedy som sa najviac posúval. Vtedy si bol na tých látkach, alebo to bolo predtým, alebo potom? To bolo predtým. To bolo, keď som začal cvičiť, že tých 16. Áno, a proste, ja ti tak vysvetlím, ja som bol chudý chlapec, ja mám 1,87 m a keď som mal tak 15,
78 kg, takže to bol trošku, taký som, keď som bol malý, som bol obeznejší a tak som vyrástol, tak vieš, troška tam boli tie boky a hento, proste skinny fat. A jak som sa tu prisťahoval, nemal som nejaký prístup k športu alebo k fitku, som to ešte spoznal, tak som aj celkom dobre pribral. Ale tak potom, jak som začal cvičiť, som to využil a spravil som si z toho proste výhodu. A proste dobre ma to sformovalo neskutočne. Uh-huh. Tak bol si geneticky obdarený, dá sa povedať. Asi tak by som to povedal. Uh-huh. Dobre. Mal si nejakú predstavu, keď si začal, teda, že po koľkých rokoch asi môžeš dosiahnuť nejaké naturálne maximum, ale genetický potenciál? Koľko to môže trvať asi cca? Či si vedel? Vieš čo? To je zaujímavé, pretože ja som proste cvičil a tak som si hovoril stále, lebo ja som bol proste taký, aký by som necvičil a vtedy, ak som začal cvičiť po 3 mesiacoch, som videl veľký progres. Veľmi veľký progres, naturálny progres. A si hovorím tak, teraz si tak predstavujem cvičiť, posúvať sa ďalej a uvidíme, kedy dosiahnem to naturálne maximum, lebo pre mňa je ťažko povedať naturálne maximum, keď sám neviem, aké je moje naturálne maximum, vieš. Ale tak proste rozmýšľal som tak, že proste kebyže mám tu možnosť niečo vyskúšať, tak to vyskúšam. A tá možnosť sa mi prihodila a som to tiež vyskúšal. No dobre. A akým štýlom? Ty si to vyhľadával, alebo teba niekto oslovil s tým, že či nechceš brať niečo? No, my sme mali posilky, teda respektíve ešte máme posilky jedného typka, ktorý tiež mal za sebou nejaké súťaže a takéto veci a proste on mi tiež obdivoval formu, akože povedal, že dobrú som mal formu, super. A proste, že Presne toto. či sa ma opýtal, že proste, či nechceš. Slovo dalo slovo. No. A tak som sa ho spýtal, že čo je pre mňa asi najlepšie. A on mi už vysvetlil, že stanazol a toto, tamto. A ja som si začal doma googliť, že čo to znamená. A proste tak som získal aj túto vednosť ohľadom tých steroidov. Čiže reálne nejaké to hlbšie štúdium tam z tvojej strany nebolo, no. Si nechal poradiť proste a dá sa ovplyvniť tým týpkom väčším. Dobre, no. Neviem, či si zisťoval, alebo boli ti oznámené všetky negatívy od tej osoby, alebo si vedel vôbec, či ťa čaká. Ale skôr ma zaujímalo, že keď si to ukončil, tak či si potom nejako riešil nejaké vyrovnávačky, alebo či si sa dával nejako dokopy, alebo si to proste len prestal užívať a hotovo, konec? Alebo si nejako riešil, že vráti sa do normálu niečím? Ja som to prestal riešil tak. Lebo ja som sa tomu, nikomu som sa k tomu nechcel priznať, hlavne vôbec aj rodičom, môj táto mal k tomu blízko. Vieš, akože k fitnessu a celému tomuto, on vedel všetko, jak to funguje a samozrejme mi povedal, že opováž sa to. Dobre, vieš, tak ja som to ešte kokos. Príklad som bral nejakých 3 tabletky denne a ešte predtým som ešte 4 dal. Som si ešte vypočítal, že posledný týždeň musím 4 brať, že by som to nejak, vieš, že by som to mohol zahodiť a nikto si nič nevšimne. Takže ja som to tak som to ešte si dokonca zrýchlil a potom som to vôbec neriešil, nekupoval som si žiadnu steroid terapie ani nič, proste takto sa stalo. Čiže prestal si zo dňa a deňa, hotovo konečne. Sila. Vieš čo, je to sila z toho dôvodu, že keď vieme, že po užívaní nejakých, dajme tomu testosterónu, ti proste tvoj vlastný testosterón sa prestane tvoriť a je proste na úplne nule, tak a ty tam nič vlastne nedáš, tak je otázne, koľko a či sa vôbec vrátiš do normálnu testosterónového, chápeš? Napríklad hormonálneho, čiže z tohto ohľadu to je sila a viem si predstaviť, že nie si proste určite jediný, ktorý to týmto štýlom robí. Takže je dobré, že takto otvorene hovoríš, je dobré, že sa to možno niekto aj nájde a je dobré, že sa toho možno niekto aj zľakne, pretože veľa mladých si myslí, že sú to proste BCAčka, chápeš? Takže povedzme si na rovinu, nemá si povedať šajnu o tom, čo robíš, alebo ako by sa to malo robiť, alebo teda, že keď skončíš, tak halabal to ukončíš, dá si niečo, nedá si niečo, proste skončíš, nemáš o to nič. A ako si to požobral? Tak by som povedal, že tam prišla nejaká tá panika. Že proste vieš, že proste čo to spravím, ako to ukončím. Typek mi povedal, že proste typek ma potom niekde odišiel tiež do zahraničia, vieš, boli Vianoce, nejaké prázdniny, dovolenka a proste nemal som na jeho kontakt, že mobilný, ja som proste len stretával každý deň, tak som proste sa s nimi bavil. A proste si hovorím, tak čo teraz? Tak som proste dopil posledné tabletky, stanazol, proste dostriekal som čo trebalo a čau.
A ty si mal iba orálne formy látok, alebo aj injekčné? Najprv orálna, potom som pridal na to injekčný testosterón, takže naučil som sa striekať. Aspoň nejak ten plus. To si robil sám? Alebo ti pomáhal niekto? Sám. Sám. Tam máš plný YouTube toho. Proste dáš si how to inject testosterone. Komplikácie si nechať nemala? Uh, Vieš čo? Tak ti poviem, prvýkrát som si proste, keď som si púšťal som si to dnu a proste som si uvedomil, že som si nedopustil proste všetko a proste už som sa striekol dnu, som si uvedomil, že ešte musel som niečo tam dostrieknúť a ty by si nemal tou istou ihlou proste píchať na dvakrát, lebo tá už je tupšia, vieš, a proste tak nepríjemné to bolo, ty kokos, ale ináč nič, vieš, ináč proste som sa, to bola taká lekcia, som sa proste naučil, jak spraviť to robiť. Ak to počúvam, tak chytám len paniku ja proste. Húzacú kožu má z toho. Takže ináč, že to máme ešte tu ináč, nejaké zvyšky, chceš vidieť to. Sila. Poznám seba, vieš, je to o hlave a ja by som bol z toho proste v panike, vieš. Čo sa stane so mnou, či to je dobré, či to je zlé. A ty si nemal nič také, že by si mal nejaké panické ataky alebo stres, že si zle pichol, alebo že nejaké komplikácie vážne prídu, keď o tom nikto vlastne nevedel, nemá sa komu zveriť, že paniku alebo takéto niečo. Vieš čo, ja akože nechcem hovoriť, že som hlúpy, ja nie som hlúpy, ale ty čo ma poznajú osobne vedia, že ja by som zo srandy do okna skočil, vieš, akože proste, že proste YOLO, som taký typ človeka, že proste YOLO, vieš. A proste bolo to pre mňa motivácia, v tom čase to bola veľká priorita, ja som celý deň rozmýšľal len na jednu vec a to bol fitness, gym, a proste si hovorím, že tak my toto robili a pritom máme ináč máme v rodine veľmi takú smutnú príhodu, presne aj so steroidami, pretože môj striko tiež mal 18 rokov a to boli 90-ky a proste vtedy nebola, že úplná znalosť o steroidách. Neviem ani čo bral, ale tak proste typek tak dopadol, že proste teraz dostáva epileptické zachvaty, vieš. Proste, že on mal proste, proste, že má chronickú poruchu z toho potom, čo to spravil. V súvislosti s tými látkami. Áno, práve. Pretože ja neviem, čo to bolo, ja som si to študoval potom, tak ja som si to študoval, že nakoniec trembolom môže byť toxický pre mozog, vieš. A môže ti to nejak vyžierať mozog. A on mal také napríklad problémy, takže ono to bola veľmi taká varovný prst, hej, na tým, ale tak. Takže nedopadol som, nechcel hovoriť, že som dopadol neskutočne zle, že tu je, že môžem spať kvôli tomu, ale tak... Mladická nerozvážnosť, by som to... Nerozvážnosť, že teraz z tých kokos, čo bol možno rok, presne rok, vtedy prešiel, aby som si dal facku, že akože fakt teraz úprimne, vieš. To asi každý by to spravil, vieš. Proste teraz čisto úprimne. Dobre, no. Ja vieš, to je presne o tom, čo hovorím celý čas ja. Že dnes je taká doba, že ja keď som začínal cvičiť, ja mám 30 rokov, áno. Tak ja keď som začínal, tak som mal proste, no, vyzerám na 30 obidvaja, vieš, obidvaja. Ale keď som začínal cvičiť proste, tak som mal taký rešpekt, ako teraz mladí majú zo steroidov, ja z kreatínu, chápeš? Sa to posunulo zlým smerom skrz internet, že proste tí mladí chlapci majú teraz rešpekt taký ku kreatínu. Majú teraz taký rešpekt ku steroidom, chápeš? Ako som mal vtedy ku kreatínu, no, vieš. Sa to proste posunulo extrémne, lebo teraz už od 16 riešia a dávajú orálne steroidy proste ako jatri kreatín, čo je strašne zlé, nevedia, čo ich čaká, nevedia ani, jak to ukončiť, nevedia, ako začať, proste to tam dávajú ako lentilky. Vieš čo, akože ja to poviem, teda za krátky čas mal som nejaké tie vedomosti a ja som mal tú dobrú naturálnu formu, že proste že keď už som dal ten testiak aj ten stanazol, tak proste aspoň to padlo na úrodu, vieš, ak sa hovorí. Ale proste ja tu mám tiež proste vo fitku ľudí, čo proste sú fakt vymeli, majú 16-15 a proste tiež, ak som mal, jak už som bol že v riadnej dobrej forme, oni chodili za mnou, že čo berem a že odkiaľ to mám, čím nevybavím, vieš. Proste chlapci, čo mali, že ty kokos, vieš, varechy, chápeš, takí chlapci. Chodili za mnou, že čím to nevybavím a hovorím, že ne. Že proste utekaj preč, tyko. A samozrejme som sa nepriznal, vieš. Som to fakt povedal len blízkym ľuďom. Fakt. A proste to asi ma fakt najviac, že fakt, lebo ja som mal 15, tých som mal fakt taký, jak ty hovoríš,
kreatívnu som mal rešpekt a steroidy som bral jak drogu, vieš, úplne, že zakázaná vec. Ja si myslím, preto hovorím, že keď niekto je proste influencer alebo má nejaké väčšie dosahy, tak má strašnú zodpovednosť s tým, čo hovorí a ukazuje. On nemusí nikomu kázať, stačí to ukazovať. To je pravda. A ja som tiež tak zo začiatku ovplyvňovaný jedným typkom. Ja som veľmi dlho sledoval na TikToku, nakoniec si zmazal kanál, čo proste týpek ukazoval svoju premenu, transformáciu, že proste za jeden rok Gadžo proste bol tiež jak parecha a za rok bol normálne ty kokos. Hulk, ale doslova Hulk, proste ten typek dokonca, on bol z Česka tuším, ale proste on točil anglický content, vieš. Ja som tak náhodou zistil, že je z Česka, ale nakoniec si fakt vymazal kanál, teda ten TikTok účet a nakoniec som sa ani na Instagrame nevedel dohľadať. A tak proste on bol moja motivácia, si hovorím, ty kokos, ale však to, on taký, že ne ty, ale že tak to, že ty nevieš, ako máš jesť a ako máš cvičiť, není môj problém, vieš. Tak sa vyvinujú. Keď mu niekto napísal, že sype, chápeš, a tak to odpovedal na tie komentáre, vieš. Tak to napríklad uznávam, že fakt to je hlúpe a proste to za to si ten tvorca bere tú zodpovednosť, jednoznačne. Preto keď si zoberieme tému strava, tréning, to je tiež taká téma, ktorú si trvá naštudovať, áno, roky, dáme tomu. Stále to nie je dokonalé. A ešte ako si môže nejaký 16-ročný chlapec naštudovať tému steroidy, chémiu, chápeš? Však to sú veci pre lekárov, chemikov alebo niekoho, ale študovaných ľudí, nie pre 16 až 18-ročného chlapca, ktorý si myslí, že to má naštudované z Google, chápeš? Potom je tu kulturisti, ktorí píšu, že to len kokot môže proste robiť takto týmto štýlom, bez nejakých informácií. Ale takto tí chlapci proste robia, lebo sú neuvážení a majú také vzory. Je to smutné, že takáto je realita proste, ale treba ju ukazovať a hovoriť o nej. Ďalej by som išiel asi na otázku, ako si na tom bol zdravotne. Pred, počas, po, komplikácie nejaké, ako sa cítil a takéto nejaké veci. Tak predtým ani som nemal nejaké zdravotné komplikácie, čo sa týkalo svalstva, alebo vieš, proste kondície. Samozrejme to mi celkom pomohlo v kondícii ináč. Tie látky mi pomohli, čo sa týka kondícií. Vieš, že som trénoval kardio, som si tam behal, bicykel a to mi celkom dosť pomohlo, hej, to nebudem klamať. Ale potom tiež nebolo to žiadna zmena, hej, ale pár nepríjemností sa to udialo, nebudem klamať, fakt, pár nepríjemností, čo mohli byť s tým akože spoločné to mať, mohli byť s tým spojené, ale nemuseli. Čo proste nie sú tiež doktori, môžu povedať, že hej, to je následok toho, že to kvôli tomu bolo. Ale tak jedna vec, čo asi bola kvôli tomu sú akné na chrbáte, proste vyrážky. Chrbtica celá od vyrážiek. A vtedy som začal púšťať bradu a niečo tam bolo vidno, asi jak teraz. A tiež celkom vlasy mi riedli mi, fakt, lebo ja som dopredu nosil, vieš, ako väčšinou mladých, tak nosia dopredu vlasy, teraz si to dávam na prehadzovačku, lebo už mám také husté a mám aj kuty, dobre? Čiže zostarol si vlastne, no. Vizuálne hlavne. Aj čelo mi tak shrubla koža na ty kokos na čele, na hlave, proste divné, také divné, tak sa cítim, aký som, proste vieš, ak muži po 25-ky, po 30-ky, tak som už nie je to tak, keby teraz som už ťaľový. A môže to byť možno geneticky, vieš. To tiež môže sa deje všetko, však poznáme, 18 ročí tiež sú kopu chlapci, čo sú steroidy proste zrýchľujú to starnutie, to je jasné, vieš. Ty si mi ešte niečo písal o zdravotných problémoch typu pečen, ladviny alebo takéto niečo si mal? No vieš čo, raz som v práci a proste z ničoho nič som mal taký nepríjemný pocit, neviem ti povedať proste niečo pod bruchom, vieš. Nie, že pod bruchom, nechci povedať hlúposť, a proste som sa spýtal kolegu, že čo je tu, že neviem, ja som taký, že vieš, orgán sa nevyzmal, sa pýtam, že hovorí, že pečeň. Hovorím, že super. Že, a tak ma tak bolelo ma, tak vieš, pobolievalo ma 10 minút a potom prestalo, vtedy nič. Ináč ešte jedna vec sa stala, čo tiež mohlo, nemuselo byť s tým spoločné a bolo to, že proste som mal zápal uzlín, ale tých spodných, čo máš pod bruchom, vieš, pod jehličkami. A to bolo, ty kokos, presne na Vianoce, vtedy, jak som to dokončil. Nie, jak som to ukončil. Ináč to s tou pečenou to bolo niekedy január myslím. A proste to bolo také, že fakt, keby ti takto kopol na vajec každých 5 minút, hej.
A bol si u doktora? Bol som u lekára a vtedy mi aj brali tí kokosoma, mi pichli, vieš, tak ono, do palca, že mi brali testy, že či mi môžu dať antibiotika alebo ne, a som vtedy dosral. Že vieš, ty kokos, čo keď mi ukáže nejaký pozitívny test a odsúvie do mňa sa. Vieš, to bolo také. Že by to nezistili vlastne, si sa bál. Aj sa priznal doktorovi Ne, potom? ne, Nepovedal proste nič? to by som ťahal ty kokos do osaného, vieš. A ty si ale nebol na nejakých testoch krvných Ako, potom? ako ja nemám problém sa s tým priznať, vieš, napríklad, kebyže niekto za mnou príde sa ma to opýta teraz, alebo tak, alebo tak kebyže keď je pri tebe rodič, lekár, tak asi nepovie. Uh-huh. Ale keby je zle, že si vážne na tom zle, tak to povieš doktorovi, nie? Jasné, jasné, tak nebudem, chápeš, si dogadať život kvôli hlúposti. A bol si na nejakých krvných testoch? Kontroloval si hodnoty, hormóny? Ako si na tom? Alebo také niečo? Lekár ani o tom nevie, ani jeden, nikto, Nebol si na tom. typický stokársky spravené, vieš. Ty kokos. Úplne si čo na blind proste. Buď ale. Stará škola, vieš, povieš, vieš. Dobre. Teda, není to dobré. Super to není teda, ale ďakujem ti za realitu. Je to realita, tak to bolo proste, no. Čo ťa to stálo? Mesačne? Alebo koľko si bol na tých látkach, jak dlho? Vieš čo, ja som si kúpil ten stanazol, som teda nekúpil, vybavil za 40 eur tie tablety a ja to ani neviem, čo to bolo, vieš, počúvaj, proste typek mi povedal, začni brať fialovú, proste to bola fialová tabletka s bielou pilulkou, čo má byť to stanazolom a potom po 2 týždňoch či po 3 týždňoch proste už by ti nemala výsť tá fialová, že by si mal dodať a potom len čisto budeš brať stanazol po 2 tablety, hej, alebo po 3, už neviem. Tak proste ani neviem poradiť, čo to bolo, zaplatil som za to 40 eur, že som dal typkovi na ruku 40 eur. Počúvaj, došla mi dozička, že to má doza a proste nič, na nej nebolo nič. Neviem, či tak sa pašujú ty kokos. Takže si nevedel, čo to nereálne je. No nevedel som, čo to reálne je, gadže. Ty kokos. Ja by som sa dosral. Normálne by som sa dosral. To bolo to, že proste moja hlúposť, že som mal v nejakom človeku dôveru a proste ja som mal taký sen, že bude proste mať neskutočnú formu, že proste bude mať tú perfektnú formu, čo vidíš ty kokos gadžov na TikToku. Že proste ja som cez toto išiel, vieš. Ale tak je rozdiel to, že proste ja som fakt venoval tomu fitku veľa, fakt som venoval tomu veľa času, peňazí, suplementy, strava, fakt ja som bol tak nastavený, že ja som bol doma aj riadne nastavený. Ale tak proste, tak to si povieš aj ty kokos, no tak čo, tak zobere, vieš. Ale tak keď to má niekto zobrať, kto cíti, že raz do týždňa alebo 3-krát do týždňa a vidí na Facebook, teda na TikToku niekoho, že je nasypaný a pýta každého gadget prvého, čo je väčší, že je vybavený, tak to už je troška si myslím, že smutné, vieš. Lebo to je fakt taká vec, s ktorou si nemôžeš robiť srandy. Proste fakt môže to mať na teba chronické následky, alebo proste vieš, zrýchlené ostarovanie. A tá cena bola aká? Mesačná? To nebolo na mesiac, som si naraz kúpil, vieš. Ty si to kúpil naraz, aha. Všetko to minulo, koniec. No maj, koniec. Jak v IKEA, keď kúpuješ poličky. No Prisahám proste dáš Bohu. prvé peniaze a to proste to zaplatil. Koľko? Čo to stalo dokopy teda? 40 eur to stalo a 60 eur ma stalo 100. testosterón. Za 100. Áno, presne za 100. To je A sila. taký set ihiel som si kúpil za 5 eur v lekárni, vieš. A tiež na mňa pozerali, že na čo ti sú ihly. A možno si povedal, že vieš, cukrovka alebo čo. To je strašné. Keď si zoberieš, že za 100 a čo všetko tam hrozí, za 100 si kúpiš tabletky nejaké neoznačené. Mladý chalán si povieš, že čo 100, že to je pomaly jak proteín, vieš. Strašné. Otázka nakoniec. Týmto štýlom by si to ešte podstúpil niekedy? Určite. Vyšiel by si do toho ešte raz? Akože tak ti poviem, keď určite žiaden teraz nepotrebuje testosterón alebo čo, vieš, taký. Ale myslíš, či by si to takýmto štýlom, takto, jak si to robil ty, postúpil ešte raz? Ne, určite ne. To akože tak, akože keď to mám, poprvé by som sa poradil s lekárom, po druhé by som hlavne cez lekára sa to snažil vybaviť, proste, lebo ty to môžeš do svojej apotéky, ale potrebuješ recept, vieš, potrebuješ povolenie.
hlavne tou asi najnormálnejšou cestou, teda najlogickejšou a najlegálnejšou cestou, ako ide. Proste tak, a najrozumnejšou hlavne. Zaujímavé. Zaujímavý pohľad na Ako, vec. ako vieš, ako momentálne to nepotrebujem, ani moc nemám čas bohužiaľ na fitku, chodím cvičiť proste z lásky, keď to potrebujem a keď mám chuť. A určite si teraz nepremýšľam na ničím také, vieš. Proste viem, že to ti môže škodiť, že to ti môže poškodiť orgány, že to poškodí rozum, tak nestojí mi to za to, že by som mal väčší biceps, jak môj kamarát, vieš. Však to chcem povedať, vieš, vlastne keď si uvedomíme, že čo za to máme, alebo že koľko ľudí sa tým vlastne bude živiť. Ani ja, ani ty, väčšina ľudí nebudeme profikulturisti, kam to nejak patrí, ale potom ja v tom nevidím význam nikdy, vieš, nikdy. Na to, aby si vypadla proste väčší na diskotéke alebo na kúpalisku. No, prepáč, tak áno, aj kebyže si, tak vieš, pozri sa, jak dopadli väčšina Rich Piana, Joey Karina, jak som hovoril. Proste infarkt, ty kokos a zomreš 50. Len ja som sa pýtal, či by si do toho išiel znova. Ty si povedal, že určite. Ako, určite, ale tak áno, ale tak napríklad väčšinou sa tak postupujú muži po 30, ako nemyslím teraz, že by som išiel na triplom, to vôbec to v živote, to vieš, alebo že proste na Avrol, alebo také. Ty myslíš TRTčko, ale. Áno, TRTčko, vieš, Niečo proste iné, to väčšinou ľudia aj po 30 robí a tak. A neskôr po 30. Ale áno, keď ten testosterón je padnutý pod nejakú normálnu hodnotu na nízkych hodnotách, tak sa proste robí TRTčko, lebo to zlepšuje kvalitu života. Ale to je niečo úplne iné. Ja som myslel týmto štýlom, ale že neuvážený by si to asi už neurobil. Jasné. No, chcel by som ešte povedať, že nech si niekto nemyslí, že testosterón nie je steroid, pretože testosterón fakt reálne robí veľa. Je to hormón, síce, ale je to steroid, je to označované ako anabolický steroid, pretože chcel som povedať, že mám veľa ľudí okolo, čo hovoria, že to only tí boys, vieš, takí, oni hovoria, že to není ani oné, že to si stále naturál, veď testosterón máš normálne v tele. Proste veľa ľudí to už berie ty koko za normálnu vec, chápeš? Že proste, aké by sa nechýbali, vieš, že proste, čo je na tom zle. Dobre, ukončíme to. Díky ti moc za rozhovor, cením si to, verím, že to veľmi pomôže veľa ľuďom a ešte by som povedal nakoniec, že ešte raz, nikoho nenavádzame na užívanie týchto látok. Ja osobne idem maximálne proti tomu a toto ukazujem čisto len, aby bola realita, ako to reálne funguje, že proste nevie o tom každý toľko ako nejaký profikulturista a padne do toho bardzaký mladý alebo laik, len tak bez rozmyslu. Takže ešte raz díky moc za rozhovor, ďakujem. Dobre ľudia, takže máme po rozhovore, videli ste otvorenú spoveď, snažil som sa do toho moc neskakať, nechať chalana povedať všetko, čo uzná za vhodné. Vidíte takú krátku rekapituláciu, nakoniec by som urobil, že ako jednoducho sa k tomu dá dostať, aj za aké malé peniaze a viete si pokaziť, dá sa povedať, život v zlomku roku možno, alebo za jeden rok, pol rok. Proste ten chalanisko moc nevedel o tom, že čo robí, ako to robí, nechal si poradiť od nejakého najväčšieho chalana vo fitku. Ukončil to len tak na deň, nevedeli to rodičia, nevedeli to známi, nevedeli to doktori. Keby sa s ním niečo stane, tak nemá by mu kto hneď ako pomôcť, lebo vlastne nikto o tom nevedel. Takže tie rizika sú tam obrovské, našťastie nemal nejaké väčšie zdravotné problémy. Aktuálne je snáď v pohode, ale keďže sa nikdy netestoval, tak ťažko povedať, ako je na tom s hormónmi a vlastne krvné výsledky a jedno s druhým. Takže je to tak. Toto je realita. A ak mi niekto píše z kulturistov alebo z ľudí, ktorí sa tomu možno viacej rozumejú, že čo to tu trepem, že proste normálny človek do toho pôjde tak a potom dá po tom cykle nejakú látku na to, aby sa dostal do pohody, tak nie. Toto je realita. Toto je to, čo tu robí internet. Toto je to, čo tu influenceri ukazujú a mladí chlapci, ktorí o tom hovno vedia, to opakujú. Takže takto tá realita vyzerá aktuálne a preto idem proti tomu aj týmto štýlom. Ľudia, dobre, ďakujem vám za pozornosť, verím, že táto časť sa vám páčila, je to druhá epizóda, ak áno, nezabudnite like, odber, ten zvonček, pri tom odbere vám neuniklo žiadne video, no a zdieľajte to, nech to vidí čo najviac ľudí, nech to opäť má dosahy ako to prvé video a nech spoločne rastieme a šírime túto osvetu čo najďalej. Ja verím, že tretia časť už bude opäť osobne v našom takom štúdiu vo fitku a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Verím, že už čoskoro. Čaute.